sa mi páči, ako zdanlivo jednoduchá téma v našej kuchyni tak rezonuje, pretože aj pani doktorka Zorica Nemcová, ktorá je našim hosťom v rámci medicínskeho rozhovoru. Dobrý deň. Dobrý deň. Tiež pozorne počúvala, povedala, veď ja tú šťavu mám najradšej, tiež ju dávkujete aj svojim deťom, že? Pretože aj sebe určite, áno. Sme na tom viacerí asi rovnako, no ale nechajme kyslou kapustou, pretože my máme pred sebou celkom inú tému. Dnes by sme chceli vedieť a chceli by sme sa spýtať, pani doktorka, že kedy náš zubný problém vyrieši korunka a kedy mostík. Čiže možno si povieme aj o tých rozdieloch, že aký je medzi tým rozdiel, ale hlavne možno aký problém vedie k tomu, že sa rozhoduje odborník ako stomatolog medzi týmito dvoma riešeniami. Tak či už korunka alebo mostík, ide teda o fixné protetické práce, čiže práce, ktoré vlastne majú jednak funkčnosť zlepšiť, ale aj estetiku samozrejme. Čiže jedno s druhým. Pri rozhodovaní, či korunky alebo mostík, tak tam je základný rozdiel, že tá korunka môže byť na vlastnom zube, ale môže byť aj na implantáte. Mostík taktiež môže byť na vlastných zuboch, ale môže byť aj na implantátoch. Čiže ide o fixné protetické práce, ktoré pokiaľ sú na vlastných zuboch, tak vedú k tomu nejaké indikácie. To znamená, že predtým, než sa rozhodujeme, je veľmi dôležitá anamnéza, rentgenové snímky, celkové vyšetrenie toho pacienta a najčastejšie tie problémy sú také, že pokiaľ chceme robiť korunku na vlastnom zube, je to deštruovaná korunka. To znamená, že je to korunka buď zničená kazom, môže to byť po úraze, že je zlomený ten zub, alebo to môže byť v podstate... Čiže, prepáčte, zub je pokazený. Áno, zub je pokazený, deštruovaný a je tam toho vlastného zubu tak málo, že je potom lepšie ten zub ošetriť, ak má kazy, alebo ak je treba ošetriť kanáliky, opraviť ho a dať na ňo korunku. Jeho životnosť je tým pádom dlhšia. Pokiaľ pacientovi chýba zub alebo skupina zubov, tak sú dve riešenia. Tie riešenia závisí to od komunikácie s tým pacientom. V podstate je tam veľmi dôležité aj o tých možnostiach, ktoré pacient má, ktoré my vlastne skonzultujeme a pozrieme na rentgenovom snímku. A tam sa rozhodujeme pre varianty. Buď dávame implantát, ak je stratený zub, alebo musia byť samozrejme na to podmienky, alebo dávame mostík. Ako všetko v živote má plusy a mínusy, tak keď dávame implantát, potrebujeme tam nejakú ponuku kosti alebo kosť doplňame, je to troška možno zdĺhavejší proces. A keď dávame mostík, je to možno kratší proces, ale zase je dôležité, že musíme tie vedľajšie zuby obrúsiť. Je to okolo milimeter a pol do 2 mm, čiže vytvoriť nejaký plášť pre ten mostík. A ja som doniesla aj takú ukážku, kde vlastne vidíme, ako vyzerajú korunky a ako vyzerá mostík, takže si to môžeme prípadne aj ukázať. Môžeme si to ukázať aj takto názorne. Vy ste priniesli taký model, pani doktorka. Uvažujeme aj o nejakých zuboch, ktoré majú samozrejme svoje číselné označenia, alebo tá korunka a mostík sa môžu vyskytnúť aj na očných zuboch, na rezákoch, alebo uvažujeme len o tých zadnejších, čiže stoličkách od 5 vyššie? My môžeme už uvažovať o ktoromkoľvek zubu, čiže môžu to byť predné zuby, môžu to byť zadné zuby. Čo je veľmi dôležité, je to, aby tá indikácia bola správna. Čiže rozhodujeme sa aj na základe toho, čo pacient má v ústach. Ak je to pacient, kde vlastne ten biologický faktor tých zubov riešime, že je to parodontózny pacient, alebo je to pacient, kde je zlá hygiena, kde nestará sa, povedzme tak, o tie zubky, tak určite prvou voľbou nie sú implantáty. Hej? Čiže snažíme sa toho pacienta jednak motivovať, ošetriť, ale nebudeme dávať implantáty a snažíme sa nejaké jednoduchšie riešenie. Pokiaľ je to pacient, kde je to mladý pacient napríklad a chýba mu nejaký jeden predný zub, tak nevolíme voľbu, že brúsime vedľajšie zuby, ale skôr ideme do toho implantátu, ktorý nám to nahradí a na ten implantát potom našrobujeme korunku.
Áno, ja to len ukazujem. Keď som sa pýtala laikov, že aký je podľa nich rozdiel, tak hovorili, no korunka môže byť aj ojedinele, iba na jednom zube, ale mostík je vždy, alebo týka sa viacerých zubov. Správny ten laický názor? Čiže toto je korunka. To je korunka. Zbrúsený zub, základ. Zub. A mostík je, keď dáme obidve korunky preč, je zväčša premostenie, čiže nahrádza nám aj ten chýbajúci zub. A to znamená, toto je taký najjednoduchší mostík, trojčlenný mostík, ktorý je upevnený napevno na tých vedľajších bočných zuboch. Dôležitá je aj tá preparácia, aby to bolo jednak... Je to mostík, ktorý slúži roky rokúce, ale tá preparácia je na tzv. Schodík, čiže my obrúsime 1,5 mm, vytvoríme plášť a celý ten mostík nám sadne na tie schodíky, čiže je to potom veľmi presná práca. Na základe buď otlačkov sa to preniesie tieto dáta zubnému technikovi, alebo v podstate skenovanie digitálnej otlačky robíme. A tu vidíme teda, že môže byť aj ten chýbajúci zub v strede, ktorý teda nechceme, alebo nemôžeme nahradiť implantátom. Tam je presne to rozhodnutie. Mostík, alebo teda implantát a tým pádom nebrúsime vedľajšie zuby. Čiže je to jednak aj na tom lekárovi a na tom, čo v tých ústach je, aké tie piliere sú. Niekedy to nie je možné byť na mostík, že je tam nejaký problém a volíme implantát, ale zase ten mostík je veľmi dobrá vec, pretože mostík môžeme, do toho mostíku môžeme začleniť aj viacero zubov, dokonca celkové rekonštrukcie môžeme robiť mostíkom, kde mostík môže spĺňať aj úlohu, keď je ústup kosti, takú dlahovaciu. Čiže materiály, ktoré pri tom používame, pri korunkách a mostíkoch môžu byť kovokeramika, prípadne zirkónium oxid, litium disilika, čiže sú to materiály rôzne v dnešnej dobe, kde je tiež veľmi dôležité posúdiť, čo je pre toho pacienta ideálne. Pani doktorka, ale je možno ideálne aj to, aby sme teda ten základ a ten koreň a to, čo sa dá zbrúsiť, mali v tej puse, maximálne možno chýbajúci jeden zub, ak nám chýba, ja neviem, kvôli parodontitíde alebo inému problému, 3 zuby, ešte stále to dokáže mostík teda udržať, dajme tomu, aj tie 3 chýbajúce zuby? Určite áno. Tam pri tej indikácii je dôležité, aby sme mali tie piliere, o ktoré sa ten most opiera, v dobrom stave. Čiže to je ten biologický faktor, aby bol dobrý stav, aby vlastne tie piliere, tú záťaž chýbajúcich zubov, pretože sa to prenáša na tie piliere udržali. Čiže to je veľmi dôležité. Ak tie piliere nie sú dobré, to je ako pri klasickom moste, tak je potom lepšie zvoliť buď forma implantátu, ktoré vyplnia tú medzeru, alebo forma nejakej snímateľnej náhrady, čiže tých možností je viacero. Ale tie rozhodnutia sú predovšetkým veľmi dôležité na tom lekárovi, pretože on tie indikácie a kontraindikácie je si ich vedomý a snažíme sa pracovať, keď už robíme mostíky, korunky, aby ten výsledok bol dlhé roky, čiže životnosť dlhoročná. Pani doktorka, ja viem, že v režii máme pripravené aj fotografie pacientov, teda, ktorí sú pred a po takomto ošetrení, ak to teda môžem tak nazvať, tak vás poprosím, aby sme si ich trošku pozreli a teda môžeme ich popísať. Čiže niekedy, ako sme povedali, náhrada korunky, to znamená, že možno ten pacient mal korunku, ešte jedno z indikácií, že pacienti nechcú nosiť, starší pacienti, fixné aparáty, čiže je to nejaký krivý zub, je veľmi blombovaný, neestetický a je to len jeden zub a volíme tam formu korunky, ktorú musíme zakomponovať do toho stavu, do toho chrupu. Hej. V iných prípadoch to nejde len o jeden zub, ale môže to byť viacero koruniek, čiže zase sú tam veľké blomby, neestetické, farba nie je dobrá, prípadne sú tam aj mŕtvé zuby, celé to nevyzerá dobre a ten pacient si vyžaduje tú estetiku, aby bola lepšia, keď sa usmeje, stupne mu aj sebavedomie, aj tie zuby vlastne pôsobia zdravšie. My ich medzi tým aj preliečíme a to je práve tá endodoncia, čiže kanáliky
preliečíme ich po parodontologickej stránke. Taktiež všetky kazy musia byť preč. Čiže to musia byť vlastne veľmi dobrý stav, ošetrený, aby pod tou korunkou nebol problém a vydržalo to roky, rokúce. A potom môžeme robiť solo korunky, povedzme zo zirkóna, zirkonium oxid, alebo litium disilikát, alebo kovokeramika, už akokoľvek sa dohodneme s pacientom a môžu to byť vyslovene solo korunky. Čiže ten pacient horné zuby má, my sme ich všetky zachránili a zlepšili sme estetiku a funkčnosť. Taktiež to môžu byť aj korunky, napríklad, ktoré dávame u bruxistov, abradované korunky, polamané korunky. Vidíme, že tie predné zuby sú niečo kratšie ako tie vedľajšie zuby. Čiže nahrádzame vlastne tú funkčnosť, aj estetiku, ale aj tú oklúziu, čiže ten záhrys, aby to bolo čo najlepšie. Čiže od estetiky, krivých zubov, prípadne fraktúr, zle ošetrených zubov blombami alebo kanálikov, endodonticky zle ošetrených. Všetko toto napravíme a záverom je vlastne čerešnička na dorte, tá korunka alebo mostík. Áno. Chýbajúce zuby napríklad korunky spojené do mostíka, ale vidíte, že aj ten tvar tých zubov sa snažíme zlepšiť, aby ten úsmev bol atraktívnejší. Hollywoodský. A hollywoodský, áno. Hollywoodský, hej. Áno, čiže je to pomerne veľký zákrok. Mňa trošku prekvapilo, musím sa priznať, že som si vždy myslela, že je to ako keby robené pre záchranu toho ktorého zuba, ktorý je už teda poškodený, či už veľkým kazom alebo nejakým iným nedopatrením. A prekvapilo ma, že sa to robí aj z estetickej stránky. Teda? Je to kombinácia, lebo je to aj záchrana veľakrát, aj estetika. Proste tie zuby, ktoré sú deštruované a málo je tam toho zubného tkaniva, alebo sú mŕtve tie zuby, ktoré sú veľa krehkejšie, môže dojsť skôr k zlomeniu, ako keď ho neošetríme, ako keby je tam tá ochrana a tá životnosť toho samotného zubu je určite dlhšia, pretože všetky tie tlaky, ktoré keď máme blombu na jednom zube z 3 strán, tak môžu spôsobiť, zahryzne sa do niečoho, že ten zub sa úplne zlomí. Hej? A môže to končiť práve tým, že ten zub nakoniec prídeme o ňoho vytrhnúť. Áno. Takže tá korunka, alebo teda v prípade tých mostíkov, že aj chránime zuby, aj nahrádzame chýbajúce zuby, predĺžujú životnosť. Takže je to určite nielen estetické, ale hlavne funkčné. Áno. Pani doktorka, my sme spomínali viaceré materiály, vieme, že teda ide to naozaj dopredu a snažíme sa o to, aby tá životnosť bola čo najdlhšia, ale má to svoje limity. Treba možno napríklad taký mostík alebo korunku po nejakom čase, určite teda pravidelne kontrolovať, ale po nejakom čase aj vymeniť, možno aj preto, lebo sa mení možno čelusť, trošku pracuje tá sánka, ubúda nám tej kosti. Z praxe teda, čo mám skúsenosti, tak vieme mať protetické práce skutočne dlhé roky, poviem 20 a viacej. Čo je veľmi dôležité, je prístup toho pacienta. Čiže tým, že máme korunku a mostík, nekončí, že nemusím si zuby umývať, nemusím chodiť na hygienu, nemusím chodiť na kontroly. Ba naopak, tá starostlivosť by mala byť taká istá, niekedy aj väčšia. To isté platí aj pri implantátoch, pretože pri implantát je veľmi citlivý na baktériu. Ako náhle my nečistíme a nechodíme k stomatologovi, tak baktéria osídli to okolie a vzniká zápal periimplantitída. Keď máme mostík, korunku na vlastných zuboch, tak tiež môže dojsť ku kazivosti, pretože vekom nám ustupuje kosť, môžu sa trošku odhalovať krčky. Tá korunka mostík môže veľmi dobre sedieť, ale môžu tam vzniknúť kazy na koreni. A tým pádom ten kaz sa môže šíriť pod tú blombu. Čiže čistenie a hygiena je veľmi dôležitá, to znamená aj flosovanie, čiže medzizubné kefky, pri mostíkoch sú špeciálne nite, ktoré sú trošičku v určitej partii hrubšie, čiže pod mostíkom tiež treba čistiť ústne sprchy, ktorými dočisťujeme. Čiže tá dentálna hygiena ako pri zuboch, tak aj pri tých protetických prácach je veľmi dôležitá a takisto návšteva a preventívne prehliadky u toho stomatológa a tým pádom my predĺžujeme životnosť tých stomatoprotetických prác. To je dobré, že sme dotkli tej starostlivosti, lebo niečo má v rukách odborník, ktorému dôverujem a samozrejme urobí pre mňa veľa, ale potom veľa môžem pre seba urobiť aj ja sama doma v rámci tej domácej starostlivosti. Perfektne, ďakujeme veľmi pekne za zrozumiteľnosť
zrozumiteľné vysvetlenie. Pani doktorka Nemcová samozrejme zostáva naďalej spolu s nami v našom štúdiu. Už vám je určite jasná naša adresa Dámsky klub. Tak určite vyskúšame aj tú zmrzlinu z kyslej kapusty, pokiaľ nás nebolia zuby, lebo môžu niekedy reagovať aj na chlad, ale aj na horúce teda jedla. Ale to je asi iná téma. Pani doktorka, venujme sa tej dnešnej a to sú korunky a mostíky a prišlo naozaj veľmi veľa mailov, čiže téma by som povedala je taká univerzálna. Tak sa pustíme, prosím, do čo najviac odpovedí, čiže možno také kratšie, aby sme stihli. Takže otázky zneli aj také, že keď už majú pacienti korunku mostík a začne ich bolieť zub pod tým mostíkom, čo sa samozrejme môže niekedy po určitom čase stať. Či je treba ten mostík alebo korunku dávať dole. Pokiaľ tá korunka a mostík fungujú, tak nie je to potrebné. Dá sa urobiť v podstate veľmi malý otvor, dierka a urobiť kanáliky. Buď viacej kanálikov, teda tým pádom je väčší otvor, keď sú to zadné zuby, ale keď sú to predné zuby, tak menší otvor znútra, zo spodu a vieme to urobiť tak, aby sme tú korunku alebo keď je mostík, nemuseli snímať. Pokiaľ fungujú a sú dobre. Pokiaľ je to už veľmi starý mostík, 20-ročný, 15 a už nie je tak funkčný, tak možno je dobre ho dať dole a vymeniť. Áno. Potom sa diváci pýtali aj, či je možné korunky u detí. Tak u detí je možné robiť korunky, dokonca na mliečnych zúbkoch. Práve vtedy sa robia, keď tie zúbky sú deštruované, zničené kazom. A my potrebujeme ten mliečný zúbok tam uchovať, kým nevyrastie stály. Robili sme dokonca korunky aj deštruované na predných zúbkoch. Nevyzeralo to pekne. Mamička chcela, aby to dievčatko netrpelo a malo pekné zúbky. Čiže tie korunky môžu byť buď kovové, ktoré sa dávajú do zadných častí, na stoličky, mliečne, alebo na predné zúbky môžu byť zirkonové korunky. Samozrejme, to dieťatko musí byť také, že vydrží chvíľočku sedieť, kým tá manipulácia, celé to cementovanie je, ale sú s tým celkom pekné výsledky a potom, keď vypadnú, tak vlastne nastane trvalý zub príde a už možno aj tá výuka toho dieťaťa a rodiča je, že sa viacej stará, aby neboli tie stále zuby také deštruované. Takže áno, dá sa aj u detí robiť. Prepáčte, keď sme hovorili o tej trpezlivosti, týka sa možno aj dospelých pacientov, pýtajú sa na časť tohto úkonu, lebo je to asi trošku náročnejšie na viacero sedení u stomatológa. V podstate, pokiaľ je to jeden zub alebo malý mostík, alebo je to dokonca aj rekonštrukcia nejakého horného chrupu, dá sa to urobiť v jednom sedení. Ale tam pri tých rekonštrukciách je dôležité, že vlastne po akoby zadaní toho procesu do techniky trvá nejaký čas tá výroba. Čiže závisí to už nie od samotného lekára, ale aj od toho technika, zubného laboranta. Takže pri tej rekonštrukcie zväčša 3-4 týždne celý ten proces, pokiaľ sa nasadia, nacementujú tie korunky alebo mostíky, tak to trvá. Dôležitá je aj teda divácká otázka, že životnosť tých koruniek mostíkov. Je to tiež troška individuálne a ako sme spomenuli, závisí to od tej starostlivosti aj samotného toho pacienta a jeho prístupu k tým protetickým prácam, ale aj od samotného stavu v tom momente, kedy to nasádzame. Lebo je iné parodontózny stav, kde môže byť krátkodobá nejaká prognóza toho mostíku a plánujeme, že bude krátkodobá prognóza, ale môže to byť, hovorím kľudne, v priemere 15-20 rokov a niekedy aj viacej. Čiže keď aj vidíme časom, že ustupuje trošičku fyziologicky ďasno, aj kosť a pod tou korunkou je nejaký žltý prúžok vlastného zubu, lebo zväčša pacienti z tie korunky už volia svetlejší odtieň. A funguje to, nie je to dôvod na výmenu. Hej? Iba ak by to esteticky niekomu veľmi prekážalo, vtedy si môže tú korunku alebo mostík vymeniť. Ale pokiaľ je to pekne, sedí to na schodíku, prebieha tamto čistenie zo strany aj pacienta, aj toho stomatológa, ku ktorému chodí, mostíky nemusíme vymieňať. A ak ich vymieňame, pani doktorka, opätovne sa ten náš zostatkový chrup trošku prebrusuje? Čiže opäť o kúsok tých svojich vlastných zubov prídeme? Určite je tam, môže sa stať to, že vlastne tým
pôsobením 10, 15, 20 rokov dojde k zmenám na tom zube. Čiže ten zub môže odumrieť, nekrotizovať. Môže tam byť akákoľvek zmena a je veľmi dôležité, že už pri samotnom sťahovaní sa môže stať, že sa ten zub zlomí. Hej. Môže sa zlomiť dobre, že ho vieme opraviť, ale môže sa zlomiť aj nie dobre. Čiže je to vždycky riziko. Po niekoľkých rokoch sťahovania toho mostíka treba veľmi skúseného protetika, stomatologa, aby vedel dobre napíliť tie korunky a stiahnuť to a šetrne to stiahnuť, ale nie vždy to tak musí byť. Čiže pokiaľ tie mostíky a korunky stomatolog nenavrhne na výmenu a nemáme s tým problém, tak nesťahujme. Ale pokiaľ skutočne je to krátke, môžu tam nastať nejaké kazy, koreňové kazy, sú tie zuby nejaké bolestivé, sú tam nejaké ložiska, treba tú výmenu určite. Pani doktorka, posledná krátka odpoveď vás poprosím. Je problematickejšia korunka alebo mostík na mŕtvych, takzvaných mŕtvych zuboch, keďže tam strácame citlivosť aj voči bolesti, aj voči pokazeniu a tak ďalej? Treba ich možno častejšie kontrolovať, rentgenovať? Ako tie zuby, ktoré sú teda klasické a majú svoje nervy ešte v koreňoch? Myslím, že ani nie, pretože tá procedúra tej korunky alebo mostíku je taká istá ako na živé zuby. Tam je iba rozdiel to, aby bol veľmi dobrý endodontický základ. To znamená zaplnenie toho kanálika, aby bol veľmi dobre po tejto stránke zvládnutelný, aby tam nebolo nejaké ložisko, ktoré by sa rozširovalo, ale z hľadiska tej protetickej korunka mostík, tá práca pre toho stomatologa je takisto ako na živom zube. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Tak